Sebastian! Sebastian, povedali sme, že do izby nie. Neviem, ako sa sem dostali. Kam si sa zatúlal? Sebastian, čo robíš? Zmeškáš do školy. Kde je Cezarová chalupa? Môžem vás tam zaviesť? Už ste sa pozerali Jozefovi do očí? Je tam len prázdno a smrť. Viac ako 4 roky všade hľadám svoju sučku. Ako mi dokážete, že je vaša? Táto sučka je moja! Psi nepatria nikomu, idú s tými, čo ich majú radi. Aj o šteniatách treba hodiť reč. Už teraz v máji. Je to moja chyba, som pri starý. Nie, to ja som pri malý. Nenecháme si to. Pôjdeme ich hľadať. Príďte sa pozrieť. Schováme sa v starej útulni, nikdy nás tam nenajdú. No tak Bela, ešte vydrž! Na poslednú kapitolu. Ak moja sučka zmizla, prisahám, že skončíte v rokline. Dobrodružstvá Bely a Sebastiána. Sebastián! Sľubol som, že ich ochránim. Konečne ste spolu. Bela a Sebastián 3. Navždy priateľmi. Bela nie je vaša. A nikdy nebude. Stavíš sa? V kinách od 31. mája.